dovolíte, prosím. Oh, je ne parle pas espagnol. Bonjour, madame. Oh, sorry. Bonjour, Katalina. Som Charlotte. Kačorita. Prišla som tak rýchlo, ako som len mohla. Musím ti povedať dosť smutnú správu. Tak mi to už povedz. Hovor. Tvoj brat Santiago odišiel. Akože odišiel? Od vás domu. A kam odišiel? Prečo? Nedalo sa nič robiť. Vieš, že je rovnako tvrdohlavý ako ty. Nechal otca samého? Santimu sa nepáčilo, že Silvana sa k vám nasťahuje. Čože? Silvana sa sťahuje k nám? A vy ste kto? Nie, dievča, umriem od strachu. Ako môžeš takto chodiť? Ako chceš, aby som ťa prišla pozdraviť? Mám ťa Bože, prekvapiť? som veľmi rád, že ťa vidím, miláčik môj drahý. Takto by som naozaj mohol pokojne aj umrieť. Čo tu Potrebovala robíš, som čo? ťa vidieť. Je tu niekto? Nie je tu nikto. Vážne? Nie, Roberto, sa vrátiš zajtra. Posaď sa a rozprávaj. Bolí ma z toho plece. Potrebujem poradiť. Čo, to rád počujem. Teším sa, že ti môžem pomôcť. Mám problém. Čo? Je to háklivá záležitosť. Áno. A ak mi nepomôžeš ty, tak nikto. Nenalial by si mi trochu marve? Samozrejme, ale musím ísť po byliny a po cukor. Počkaj, hneď to bude. Áno. Nenapínaj ma, rozprávaj, o čo ide. Zjavila si sa tak náhle. Neboj sa, nie je to nič vážne. Nie? Vieš, no, ide o srdcovú záležitosť. Som zaľúbená. Áno. Ľúbim Bruna Moráviu a chodím s ním. To je otrasné. Nepáčim sa sama sebe. Dnes sa mi ešte nič nepodarilo. Veď som sa už toľkokrát stretla s Patriciou a nikdy sa nič nestalo. Neviem, prečo stále mám hrozný pocit. Nie je piatok 13. Nie, to by som vedela. Neviem, čo sa to robí. To som vedela. 7 rokov nešťastia.